Právě v tento slávnostný deň iba pár slov povedať vám chcem. Dnes od všetkých starých, mladých dostali ste cenné dary. Od Ujatóna, živého slona, od tetky Terky, dve nosné dierky, od Uja Klíma, bosk s vôňou vína, od tetky Betky, najnovšie pletky, od tetky z New Yorku, zánovnú ponorku, od priateľov z Afriky, 4 kilá papriky, od priateľov zo Šariša, mačku Cilku a psa Miša. Láska, ten host najlepší, dáva vám dar najväčší. Nech vydrží navždy celá, to vám aj ja skromne želám.